Ahojte dievčence, poďme si ukázať na postave oblečenie, čo som si objednala zo Zary. Začnem s kortom, takým džínsovými kraťasami so sukňou. Zobrala som si veľkosť M, ja mám 1,59 m, vážim 57 kg a sedia mi ako uliate, veľmi som spokojná. No a ten istý skort som si zobrala aj v bielej. Cítim sa v tom veľmi dobre, odporúčam, je to príjemný materiál, však riflovina a veľmi pekne to sedí, myslím si, že je to pekný kúsok a jeden aj druhý. Ďalej som si zobrala riflové šaty, strašne ťažko sa mi zapínali, mám veľkosť M, ale tuto v pase ma tlačia, čiže neviem, budem ich musieť asi vrátiť, neviem, som v nich taká narvata, neviem, čo poviete, dajte mi vedieť v komentári. Neviem. Škoda, že sú také narvaté. Sakra. Keby boli o trošilinku voľnejšie, lebo je to veľmi pekný strih. Čo poviete? Dajte mi vedieť v komentári. Neviem sa rozhodnúť. No a posledná vec, podľa mňa najkrajšia, je tento topik. Babi, tento si kúpte, túto vestičku. Krásne tvaruje postavu. Neviem, či tam mali aj iné farby, ale určite si ešte kúpim, ak majú inú farbu. A dala som si k tomu ten skort, tak mi dajte vedieť, čo sa vám z týchto kúskov páčilo najviac. A neviem, s tými šatami mi poradte, lebo som zúfala. S týmto topom som najspokojnejšia. Pre viac takýchto videí ma nezabudnite sledovať a ja vám prajem krásny deň. Ahoj!